Vítajte pri sledovaní vesmírneho 24 podcastu. Moje meno je Jano Mečiar. Tie dnešné nasledujúce minúty sa ponesú v znamení mesiaca tej našej družice, ktorá krúži okolo Zeme. V ostatnom čase, v uplynulých týždňoch, mesiacoch sa o ňom hovorí čoraz viac. Jednou z príčin je to, že sa chystá misia Artemis 1, ktorá by mala odštartovať návrat človeka na toto nebeské teleso. My sa teraz pozrieme špeciálne na to nebeské teleso, aký význam má pre našu planétu a akým spôsobom vlastne vzniklo a čo všetko zaujímavé sa na ňom dá nájsť. O tom sa porozprávame s naším dnešným hostom Karolom Petríkom, riaditeľom Hvezdárne a planetária Milan Rastislava Štefanika Vítajú nás. Pozdravujem vás všetkých. No, mesiac je z môjho pohľadu taký zaujímavý aj tým, že vlastne naša Zem je jediná terestrická planéta v slnečnej sústave, ktorá má pri sebe takéto teleso. Ja viem, že aj Mars má také dva mesiačiky, ale dosť také nepodstatné dva kamienky. Takýto velikánsky mesiac, žiadna terestrická planéta v našej slnečnej sústave nemá. Ako je to možné? No, tak to máš naozaj pravdu. A túto otázku si kladú aj astronómovia popravde, pretože mnohí považujú toho nášho súputníka ani nie tak za nejaké mesačné teleso, ale skôr za planetárneho typu. A tým pádom aj za Mesiac niektorí nazývajú dvojplanétou. Pretože ten Mesiac má naozaj význačné postavenie, čo sa týka Mesiacov medzi terestrickými planetami. A momentálne ti na to nevieme dať veľmi rozumnú odpoveď, pretože to nevieme porovnať s inými slnečnými sústavami, kde by sme vedeli povedať, či je to normálna vec alebo nie, že iba niektoré z takýchto planet, ktoré majú podobnú veľkosť, podobný tvar, podobné parametre ako má Zem, by mali mať iba jeden podobný taký veľký mesiac, alebo by ich mohli mať viac rovnakých alebo menších, väčších. Jednoducho nemáme to s čím porovnať. No, pokiaľ viem, možno, že to je aj že, že náhoda, lebo jedna z tých teórií asi najprevažujúcejších, ktorá je dnes v súvislosti s mesiacom, s jeho vznikom, hovorí o tom, že do, do Zeme kedysi veľmi, veľmi dávno narazilo nejaké veľké teleso Áno. a vlastne ten mesiac je kus Zeme vlastne odrazený. Áno, toto je jedna z pravdepodobných pôvodov, toho nášho mesiaca a toto by mohlo dať odpoveď na to, prečo ho máme, ale stále sa držím toho, že my to nemáme s čím porovnať, takže... a hovorím to aj preto, že nie je to úplne stopercentné, že by naozaj táto teória platila. Tak si to poďme rozobrať trošku no, podrobnejšie. Povedz. Lebo tých predstav o tom, ako ten mesiac vznikol, kde sa tu zobral, je viaceru, sú konkrétne tri. Hovorí sa o tom že by mesiac mohol byť buď bratom našej Zeme, to znamená, že mohol vzniknúť presne v tom istom období ako Zem, za rovnakých podmienok a že sa vlastne vytváral spolu s tou Zemou. A tá druhá predstava hovorí, že by ten mesiac mohol naozaj byť synom našej Zeme a toto je tá, ktorá dnes prevažuje v tých našich predstavách, ako to mohlo byť. A hovorí sa, že asi 30 až 50 miliónov rokov po vzniku Slnečnej sústavy a vzniku našej Zeme mala do nášho telesa, teda do tej primordiálnej, do tej prvotnej Zeme, vraziť planétka, ktorá ale mala veľkosť už Marsu, takže to bolo veľké teleso, a mala vraziť do našej Zeme, ale takým tiež zvláštnym spôsobom. Najskôr sa mala iba obšuchnúť o tú našu Zem a mala jednak rozvíriť našu atmosféru, mala rozpohybovať našu Zem, to znamená, tá Zem sa mala začať pohybovať rýchlejšie okolo svojej osy, čiže rotovať. A tam naozaj mala rotovať raz približne za 6 hodín, čo je teda dosť to oproti dosť tomu, čo je to rýchlosť. Presne no? tak. A zároveň teda, ako sa takto obšuchla, tak ešte mala aj nakloniť os rotácie našej Zeme o tých 23 stupňov. Čiže to, že sa striedajú dnes ročné obdobia, má za následok práve táto zrážka s takýmto telesom. Ale nebola to priamo zrážka. To teleso sa obšuchlo okolo Zeme, tá Zem bola tak gravitačne silná, že ju už udržala na svojej dráhe. To telo sa vrátilo naspäť. Mimochodom, astronómovia jej dali aj názov tomu telu. Teja, tak sa volá to telo. A potom až vrazila priamo do našej Zeme. A výsledkom toho, že vrazila priamo a spojila sa s našou Zemou, bolo to, že ten obrovský náraz spôsobil vyvrhnutie veľkého množstva horní našej Zeme do okolia. A vytvorila sa doslova taká horninová hmla okolo tej Zeme a v priebehu niekoľkých desiatok tisícov rokov, dokonca ani nie veľmi viac ako 10 tisíc rokov to bolo, čo, čo tieto horní sa mali pospájať na obežnej dráhe okolo Zeme do podoby, ktorú dnes voláme mesiac. To je ale tiež taká zvláštnosť, pretože my dnes vieme, že mesiac sa od nás vzdialuje. Mm -hmm. a... Prvé horniny, ktoré boli privezené misiami Apollo na našu planétu, teda tie prvotné horniny, ktoré sme z mesiaca dostali na Zem a určili sme ich vek radioaktívnymi metodami a podobne, tak nám prezradili, že vek tých hornín je, a to je celkom zaujímavé, pretože sa to dá ľahko zapamätať, 4, 5, 6, 7 miliónov rokov. Mm -hmm. Keď to premením na miliardy, 4,5 miliardy, 4 miliardy ah, rokov, presne. 4,567. A to znamená, že takýto by mal byť vek, teda nášho mesiaca. Plus mínus, ale takýto by mal byť vek. Ukazuje sa, že pravdepodobne je to teda z plus mínus niekoľko desiatok miliónov rokov aj vek našej Zeme. A vieme to práve z hornín mesiaca. Mm -hmm. My to nevieme určiť z hornín Zeme, pretože tie sú všetky pretavené a najstaršie horniny, ktoré máme možnosť my u nás nájsť na Zemi, tak majú iba asi 3,2 až 3,7 miliardy rokov. Tieto sú staršie a pokiaľ teda vznikli takýmto nárazom, tak potom Zem musí byť stará asi 4,5 miliardy rokov. Ale čo je dôležité, tak keď si teraz spočítame, že ak je mesiac dnes vzdialený asi 300, priemerne 384 tisíc kilometrov od Zeme a každý rok sa vzdialuje asi o 4 cm od nás, tak keď to prepočítame spätne od tých 4,5 miliardy rokov dozadu, tak nám vychádza veľmi zaujímavá vec, no. že ten mesiac vznikol vlastne nie vo vzdialnosti 384 tisíc kilometrov, ale iba asi 22 tisíc kilometrov od Zeme. A to znamená veľmi výrazný vplyv, podstatne väčší vplyv, ako má dnes mesiac na našu Zem, mm. tak mal vtedy. A nie len, že nie, že dinosaury. tí, o tých ani nehovorme, tí tu žili tak 600 6, 60 miliónov rokov dozadu, až nejakých 220 miliónov rokov dozadu. Ale keď to zoberieme o tie 4 miliardy rokov dozadu, kedy ten život vznikal u nás, tak tie prvé baktérie, tie videli mesiac naozaj mnohonásobne väčší. Ale to, to muselo zakrývať celú oblohu, také oblohu, bolo, to oblohu naozaj, bolo to naozaj veľké. K tomu sa ale môžeme ešte prípadne dostať, ako je to teraz s mesiacom mm. na oblohe a keby sme vyplnili celú oblohu, čo by to znamenalo s tým mesiacom. Ale čo je dôležité, tak on bol tak blízko, že ak dnes spôsobuje pri tej vzdialnosti 384 tisíc km priemernej tie slapové sily, že spôsobujú príliv a odliv vo veľkosti tak rádovo metrov, tak si teraz predstavte, čo sa muselo diať na Zemi, keď bol ten mesiac takto neskutočne blízko. No to museli byť stovky metrov Presne príli tak. Od a toto je napríklad jedna z takých teórií, prečo vlastne tá naša Zem je takto dotrhaná na tie litosférické dosky. Pretože pôvodne, keď vrazilo do nás to teleso, tá tatéa, tak Zem sa naozaj rozstavila. To bola jedna kompletne rozstavená gula hornín, ale rozstavených a oni postupne chladli. A tým pádom vytvorila sa doslova taká krusta, ako keby, alebo taký pancier okolo Zeme. A tento mesiac, ako sa vytváral behom tých niekoľkých tisícov, alebo teda zhruba 10 tisíc rokov, tak vlastne on musel veľmi výrazne práve na túto krustu, na ten pancier pôsobiť. A to znamená, že nielen sily vnútorné, ktoré by mohli potrhať ten pancier, ale práve tieto vonkajšie a hlavne mesiac spôsoboval, že tie porivy tie, tie sily boli tak silné, že začali trhať prvé, prv, tú prvú zhrubnutú vrstvu, ktorú tú sme okolo Zeme mali, áno, tú škrupinu. A toto je celkom zvláštna vec, že s mesiacom, s jeho pôvodom, ale aj potom s tým vývojom sa spája ešte zo pár takých zvláštnych vecí, ktoré si dodnes nevieme vysvetliť. Mm -hmm. Ak teda ten mesiac naozaj takto vznikol a vyzerá tak, že, že nemal ako inak vzniknúť, tak to vyzerá, že aj na Zem má veľmi výrazný vplyv od úplného začiatku. Vďaka no, tomu máme dnes kontinenty, potom. dá, Áno, sa, dá sa to tak, tak povedať, že vďaka tomu, že to, pri pohľade z vesmíru vyzerá tak, ako vyzerá Tak? Presne tak, je pravda, že ono sa to, ono sa to veľmi pravidelne opakuje. Zhruba každých 500 miliónov rokov totiž tie kontinenty sa spoja, vytvoria teda jeden spoločný kontinent a potom sa zase rozpoja. A behom 500 miliónov rokov, keďže Zem je gulatá, tak oni vlastne ako putujú po tej Zemi, tak sa zase spoja na opačnej, opačnej strane. strane. Mm -hmm. Áno, to si tak môžeme jednoducho predstaviť. A toto sa opakuje naozaj veľmi pravidelne, čiže v skutočnosti to spojenie a roztrhanie tých litosferických dosiek sme tu mali za obdobie existencie našej Zeme a nakoniec aj toho mesiaca už asi 6, možno dokonca 8 krát, keď 4 mm. miliardy rokov, pol miliardy rokov to trvá. Čiže zhruba nie je to iba o tej gondvane a nie je to iba pange o tom, čo sa učíme v škole, ale takýchto prakontinentov tu bolo počas histórie Zeme viac a ten mesiac zohral veľmi výraznú úlohu. Hovoril tomto. si, že existujú tri teórie. Dobre som Počul. A, áno, áno. Tá, a tá treťa, tretia no? tá teória no. je tá, že ten mesiac mohol byť kľudne planétkou, ktorá putovala po slnečnej sústave a Zem ju mala zachytiť. Čiže ako by bol manžel tej Zeme. Mm. Hej? Jedno je brat, jedno je syn a potom no. môže byť manžel Zeme. Ale k tomuto sa vôbec nedá nejako pristúpať dôvery pretože ide tam o nejaké momenty síl, o nejaké úhlové momenty a podobne. A ono to fyzikom a astrofyzikom teda vôbec nevychádza, že by naozaj mohla Zem takýmto spôsobom pritiahnuť mesiac, pretože je príliš ťažký a asi ťažko by sa to podarilo. A najmä mi dnes ide do tohoto vzdialovanie. To ako... Áno, a samozrejme, no. toto je, no, e, toto je jeden taký argument, ale mm -hmm. zase treba povedať aj to, že dnes teda sa na sa nám tá Zem otáča okolo svojej osy raz za 24 hodín. A kedysi, keď do nej vrazila TEA, tak to bolo raz zhruba za 6 hodín. To znamená, že ten mesiac v skutočnosti spomaluje rotáciu našej Zeme, ale to má za následok aj práve to, a to, je, zase, to sa dá fyzikálne zdôvodniť veľmi jednoducho, práve ten moment hybnosti a, a rotačný moment spôsobuje, že pokiaľ tá energia ako sa presýpa medzi medzi mesiacom a zemou, tak nám sa tá rotácia spomaluje, ale zároveň mesiac sa musí zákonite od nás aj vzdialovať. Uh -huh. Čiže ono, sú to dva javy. Ak ten mesiac vznikol, tých 22 000 km od Zeme naozaj tým nárazom, tak vzdialuje sa aj kvôli tomu, že skutočne má tam ten impuls, aby mohol unikať, ale zároveň aj toto vzájomné spôsobenie týchto dvoch telies spôsobuje, že ten mesiac má prečo unikať a vzdialovať sa od našej Zeme. A dá sa teda povedať, že jedného dňa uletí? Ten mesiac, to že odletí sa, úplne To sa pre... naozaj dá povedať, ale treba povedať aj to, že pri 4 cm za rok to je niekoľko miliard rokov. A keby sme si to spočítali, tak pravda je napríklad aj taká, že tým, že spomaluje rotáciu našej Zeme ten mesiac, a to je úplne prirodzený spôsob pri každom dvojzložkovom systéme v gravitačnom pôsobení, tak ono to má tendenciu urobiť jednu zvláštnu vec. Dnes totiž ten mesiac sa k nám otáča stále rovnakou tvárou. Aj. Je? To znamená, hovoríme, že má viazanú rotáciu a to znamená aj, že obehne okolo našej Zeme za rovnaký čas, ako sa otočí okolo svojej osy. Mhm. Takže pre nás to znamená, že vidíme stále, stále vidíme tú istú stranu. Tú istú stranu. Ale toto má za následok aj to spomalovanie rotácie našej Zeme. A raz za milióny rokov sa stane to, že aj tá Zem bude voči mesiacu otočená stále rovnakou stranou a budú mať spoločnú viazanú rotáciu. Že Ale bude to bude na jednom mieste? Nie stáť na jednom... Nie... No áno, áno, presne vlastne tak. Vlastne ten mesiac áno, už sa nebude hýbať, len ako bude horíš, na jednom áno, mieste. Áno, áno, bude vlastne sa budú pozerať tými istými pologulami stále na seba. Ale toto sa deje naozaj v mnohých prípadoch, kedy majú takéto systémy čas na vývoj a pozorujeme to. Takže je to pre nás nič také prekvapujúce, ale takýto vývoj trvá naozaj mnohé, mnohé desiatky miliónov rokov až miliardy rokov. A čo sa týka toho vzdialovania, tak toto naozaj ten mesiac bude v našej pôsobnosti gravitačnej ešte stovky miliónov rokov. Mm. Tu sa nemusíme bať, že by sme o neho až tak výrazne prišli. Ale keby sme o neho prišli, malo by to obrovské dôsledky. A to z toho dôvodu, že napríklad mesiac nám v súčasnosti drží tú zem, tú, ten náklon v rozumnej miere, v rovnakom smere. Vieme, že os rotácie našej zeme sa stáča asi raz za 22 tisíc rokov. To vieme ešte od Grékov, od Hyparcha, ktorý na to prišiel, že vlastne keď teraz z Zemská os smeruje k Polárke. To pri, predpokladám, že naši posluchači vedia, zachytili to, že vlastne... Severný pól teda, a os našej zeme smerujú k tej Polárke, ale o nejakých 12 000 rokov už to tak nebude a bude smerovať približne k hviezde Vega. A až opäť za 22 000 rokov bude smerovať no k polárke. polárke. A to je také stáčanie, precesia sa tomu hovorí, stáčanie osy našej zeme. Keby sme tu ale mesiac nemali, tak toto by sa nám nedialo raz za 22 000 rokov, ale dialo by sa nám to raz za niekoľko týždňov. To, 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 takto to by sa aha, celo, no, presne, tak. A tým pádom by sme tu mali taký veľký problém, že by, alebo teda e, niekoľko týždňov som možno prehnal. No, ale be, to, chcel som povedať to, že my by, nám by sa ročné obdobia striedali behom niekoľkých týždňov. To znamená, e, že by sme tu nemali trojmesačné cykly, ale niekoľko dňové až týždené. A to by teda naozaj e, neviem, ako by sme to zvládli. No To by zem vyzeralo úplne inak. Vrejme, aj by to bolo dosť problém pre život. pre život ako taký. Mysel že keby to boli takéto podmienky. Ja sa ešte vrátim k tej vzdialenosti toho mesiaca od zeme. fascinujúce je, že dnes je ten mesiac presne tak ďaleko od zeme, ako keby ho nastavil niekto, že keď sa postaví pred slnko, tak ho úplne že presne ho zakrie. Áno. Môžeme byť radi, že žijeme v takejto dobe, by som povedal, pretože skutočne dinosauri to mali ešte lepšie, ten mesiac bol trošičku väčší, ale tie naše generácie, teda tie naše tisíce generácie, už budú mať trošku problém, pretože toto je naozaj náhoda, toto nie je žiadna zákonitosť, ale je to veľká náhoda, ktorej môžeme vďačiť za to, že máme možnosť pozorovať pre mnohých teda ľudí a astronomov zvlášť najkrajší úkaz na oblohe a astronomický úkaz, aký možno vidieť, to sú práve tie zatmenia Slnka. Áno, máme aj zatmenia Mesiaca, ale toto nie je spojené s tou veľkosťou mesiaca na oblohe veľmi. Takže čo sa týka zatmení slnka, je to naozaj úžasná vec, že, že pomer tých vzdialeností a veľkostí týchto dvoch telies od nás je naozaj taký, že mesiac je trošilinku väčší na oblohe ako ako kotuč slnka. A tým pádom existujú obdobia, kedy nám ten mesiac môže slnko prekryť úplne a nastane nádherný denný úkaz, kedy sa objavia na oblohe na poludne hviezdy, uh -huh. kedy máte možnosť vidieť oblohu s jednou čiernou veľkou hviezdou v strede, nie čiernou dierou, <laughs> ale naozaj krásnou čiernou hviezdou, okolo ktorej je nádherná svetožiara a na okolo svietia hviezdy. Pre každého človeka, čo to vidie, to fascinujúca vec. Uh -huh. A, a veľmi sa to bije ešte s ďalšou, ale to už s tým nemá nič spoločné, o čom sa rozprávame, samozrejme s druhým najkrajším ukazom na oblohe, to je polárna žiara. Ale polárnu žiaru máte možnosť vidieť určite častejšie, ako to zatmenie slnka. Každému doporučujem, aby sa pozrel do internetu, kedy také zatmenie slnka úplne nastane, no pretože... No, lebo u nás to je 2135, alebo tak. kedy taký nejaký dátum. Musíme len upozorniť, <laughs> že tento rok budeme mať o pár dní, 25. oktobra bude čiastočné zatmenie slnka aj u nás viditeľné, ale bude len čiastočné. Kým nie je zakrytých minimálne 98% toho kotúča slnka mesiacom, tak ani nezbadáme, že sa niečo na oblohe deje, pokiaľ sa tam nepozriete mm -hmm. cez nejaké začadené sklíčko alebo slnečné okuliare. Proste ani nezbadáte nejaký pokles jasnosti na zemi alebo niečo podobné. Čiže v tomto ohľade naozaj oplatí sa vycestovať, oplatí sa i sa na to pozrieť, lebo je to... A modliť sa, aby nebolo zamračené. Toto je veľmi dôležitá vec. <laughs> ale božia, s týmto tiež ani mesiac nič nemá a za toto si môže len zem sama, pokiaľ sa nám zamračí. Mesiac ale je v tomto ohľade naozaj výnimočné teleso, ktoré nám toto umožňuje. A na druhej strane zase umožňuje nám aj sledovať ďalší krásny úkaz a to je práve to zatmenie samotného mesiaca. Ano. To je oveľa menej výnimočné, ale o to krajšie. A, v tomto, a to vzniká? To zase vzniká presne v opačnej situácii, nie keď, slnko, keď sa pred Slnko ten mesiac dostane, ale presne na opačnú stranu od Zeme, kam tá Zem vrhá tieň. Pretože Slnko samozrejme Zem osvetľuje a každé teleso, ktoré je osvetľované nejakým iným telesom, tak vrhá za seba tieň. A pokiaľ sa mesiac dostane do tohto tieňa, tak my máme možnosť pozorovať zatmenie mesiaca. A tu je taká jedna zvláštnosť, pretože čakali by sme, že keď mesiac teda zakrie slnko a je tam zrazu čierno a nevidíme nič, no tak potom ten mesiac, keď vojde do tieňa Zeme, tak by mal byť tiež čierny a nemali by sme ho vidieť. Ale toto tak nie je. Mm. Všetci vedia, že ten mesiac je v skutočnosti červený. Aj sa mu tak hovorí, červený mesiac. Ale prečo to je? Prečo je vlastne ten mesiac no. červený? Toto je veľmi zvláštna vec. Totižto za toto môže atmosféra našej Zeme. Tá atmosféra, keď, sú, keď sa na ňu pozriete cez deň, tak je modrá. Ale je to preto, lebo to slnečné žiarenie to svetlo zo Slnka je rozptilované v atmosfére najviac modrá zložka, preto nám obloha z modrie, ale keď vidíte slnko ako klesá k západu, tak už ho potom pri západe vidíte červené. Pretože ta to modré svetlo sa rozptýli a červená zložka svetla, ktoré prichádza zo slnka, prechádza veľmi hustými vrstvami atmosféry, keď je to dole pri tom západe alebo pri východe takisto. A v takom prípade vidíme to slnko na červené, ale prejde k nám tá červená zložka. A toto je práve tá zvláštnosť, pretože slnko tým, že vlastne za zemou je pri osvetľovaní slnkom ten tieň, tak slnečné lúče prechádzajú k tomu tieňu, teda cez atmosféru našej zeme. A atmosféra pôsobí doslova ako šošovka, tam sa tie, tie lúče lámu, ale teda iba červené, modré ostanú rozptýlené a vlastne osvetľujú aj do tieňa zeme, prechádza to svetlo aj do tieňa zeme a teda osvetľuje mesiac. Čiže vlastne mesiac je osvetľovaný svetlom zo zeme, z tej hmm. pozemskej atmosféry. Toto je veľmi zvláštna vec a niekedy sa hovorí, že je ten mesiac tmavší, niekedy je svetlejší, ale vždy je takýto načervenalý. Tmavší je väčšinou vtedy... Keď ešte v tom období je v činnosti aj nejaká tá, vulkanická, nejaká tá erupcia z osobky, sopečná činnosť, keď je aktívnejšia, tak tie sopečné čiastočky, ktoré sa dostanú ten popol do atmosféry, tak ten ešte viac absorbuje modrú zložku, mm. zintenzívni tú červenú a preto potom vidíme mesiac ešte krvavejší. Čiže je to taká zvláštnosť, že skutočne aj atmosféra Zeme vlastne v noci svieti a teda osvetľuje aj tie telesa, ktoré sú v samotnom tieni tej Zeme. No, vrátim sa k tomu vplyvu, fyzickému vplyvu mesiaca na Zem. Ty si už spomínal, tak príliv, odliv, to všetci poznáme. Vieme, že to, dá, to robia gravitačné sily pôsobiace medzi Zemou a mesiacom. Ale tie sily spôsobuje spôsobujú aj to, že vlastne Zem nie je ani náhodou gula, že je to skôr také vajíčko. Áno, áno. Také tak, tak Zemiakoit, myslím, že sa používa dokonca konca Áno, áno, áno zemiakoid. Je to aj týmto spôsobené, práve preto, že mesiac vlastne nie je takým typickým mesiačikom tej planéty, ale je to akoby taká dvojplanéta. Mesiac má iba asi iba, teraz poviem, mm. iba iba asi 80 krát menšiu hmotnosť, ako má Zem a to nie je taký veľký rozdiel. To znamená, gravitačne on naozaj výrazne pôsobí na Zem a spôsobuje aj jej sploštenie. Nie len to, pretože aj to, že Zem rotuje, tak spôsobuje, že ona je sploštená, že na tých póloch má menší polomer ako na rovníku. To je tým, tou rotáciou, ale za mesiac naozaj trošku ťahá tú Zem k sebe a ešte viac ju splošťuje. Ale tá druhá záležitosť je, že tak isto pôsobí aj Zem na Mesiac. A keby ste si mysleli, keď sa pozriete na Mesiac, vidíte ho Kruch, pekný krúžok, ale nie je to pravda. Keby ste sa pozreli z boku na ten Mesiac a trošku si tie e, rozmery zväčšili, tak by ste zistili, že Mesiac je takisto výrazne vajcovitý a tým menším oblúkom smeruje k nám. Je taký tou... tou Tou, takou, je Menej hranou? zakrivenou, zakrivenou no? Výborne, ďakujem. Menej zakrivenou hranou smeruje, smeruje k zemi, ale z tej druhej strany je taký špicatejší, je taký mm. zakrivenejší. Čiže oni sa naozaj výrazne navzájom ovplyvňujú a je to asi dobré, že to takto máme, už som hovoril, že bez toho mesiaca by sme asi na Zemi ten život nedokázali mať taký, aký máme, ak vôbec by sme ho dokázali mať, pretože dodnes sa tí astrobiológovia sporia, ako je to so vznikom života na našej planéte. A hovorí sa o tom, že pohyb litosferických dosiek je absolútne životodarným procesom na našej planéte. A pokiaľ mesiac bol pri tom, keď sa to začalo, tak potom bez mesiaca by na našej planéte možno ten život nebol schopný vzniknúť. Takže to, že sa navzájom ovplyvňujú a to, že nemáme tu zem takú ideálnu, ako by sme chceli, vplyvom takýchto prírodných síl, tak to je, myslím, ešte ten lepší prípad. Ďalšia vec, ktorá ma celkom zaujíma, je to mesačné svetlo, najmä keď je mesiac plne. Je to odrazené svetlo slnka? Áno, to, je, to vie, Len to, to vieme, jasné. Je nejaké iné to svetlo, akože menia sa vlastnosti toho svetla tým odrazom, a, lebo naozaj to svieti inak ako svieti Slnko. Nesvieti to inak ako Slnko? Mám pocit, že áno. Verím, že áno, pretože samozrejme vždy, keď sa svetlo nejakého telesa od niečoho odráža, a tu musíme povedať, že práve trošku teraz, poďme sa pozrieť do terminológie astrofyziky, telesa, ktoré vyžarujú svetlo, sa volajú hviezdy vo vesmíre. Zatiaľ čo telesa, ktoré nevyžarujú to svetlo, ale odrážajú ho, tak to sú potom tzv. mŕtve telesá, to môžu byť planéty, to môžu byť mesiace, to môžu byť kométy, čokoľvek, čo zvnú, nemá vnútorný zdroj energie. A mesiac nemá takýto vnútorný zdroj energie, čiže nevydáva viac energie, ako príjme od toho slnka. Takisto zemnie. Jupiter, to je niečo iné. To, k tomu sa môžeme niekedy vyjadriť, mm -hmm. ale poďme naspäť nás, k tomu mesiacu. Mesiac je naozaj teleso, ktoré odráža svetlo od slnka. To že ho vidíme trošku nažltlé, to, že nemá takú farbu ako to Slnko, aj keď predsa my kreslíme a keď sa pozrieme na Slnko tiež ho vidíme žlté, akurát intenzívnejšie, výraznejšie. A my máme aj dôkaz, že skutočne, čo sa mesiaca týka, tak odráža to slnečné svetlo. Pretože keď namierite na mesiac nejaký spektrograf a získate spektrum toho svetla, ktoré prichádza z mesiaca a porovnáte ho so spektrom zo Slnka, tak sú úplne totožné. Áno, nechybajú tam Nie, niektoré zložky. Nič tam Nie? Akurát je, je slabšie, pretože tá odrazivosť povrchu v tom hrá veľmi výraznú úlohu. Tom sa hovorí Albedo, odrazivosť mm. povrchu takého telesa. A keďže to je plné hornín, keďže niektoré horniny sú tmavšie, niektoré sú svetlejšie, niektoré lepšie odrážajú to svetlo, niektoré slabšie, tak skutočne preto je ten slnečný odraz slabší ako priamo, keď sa pozeráme uh -huh. do Slnka. Ale žiadna pridaná vec tam nie je. Oh, tak nič. A, a chcem povedať aj toto. To, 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 to je práve súvisí s veľkosťou toho mesiaca a s jeho odrazivosťou. Totižto, keby ste chceli, aby ste... To, ten mesiac, respektíve keby ste chceli e, napočítať, koľko mesiacov by sme potrebovali, aby nám svietili rovnako jasno ako slnko, no. tak by ste to sa dostali k závratnej sume. Okolo 350 tisíc mesiacov by ste potrebovali. By na tú Presne tak, no. to chcem povedať, pretože keby ste zase vyplnili. Keďže mesiac má pol stupňa, tak keby ste vyplnili celú oblohu mesiacmi, tak dostanete do tej oblohy iba 206 tisíc mesiacov. Čiže by bolo Ale stále také pritmie. Stále by ste 100 tisíc, 150 tisíc mesiacov potrebovali, mm. aby ste dosiahli uh, svietivosť toho slnka. Mm. Čiže tá odrazivosť naozaj nie je veľká, v tomto ohľade, ale je dostatočná, aby nám ten mesiac dokázal vrhnúť tieň za nás, hej, viete, dobre, hlavne teda v splne, samozrejme nie vo všetkých fázach to dokáže, ale v splne nám určite ten tieň za nás vrhne. Viem, že astronómovia splne majú radi. No to je, je to také deprimujúce pre nich. Jednoznačne tá situácia sa trošičku zlepšuje medzi astronómami a amatérmi, ktorí majú radi astrofotografiu, pretože dnes už existujú a sú dostupné astronómom a amatérom také prostriedky, kedy môžu eliminovať ten jas mesiaca, ale pravda je aj taká, že na akékoľvek potreby astronomické, okrem tých, ktorí pozorujú mesiac, je naozaj mesačné svetlo škodlivé. Jednoducho nenávidíme mesiac v tomto ohľade, ale musím povedať zase aj druhú vec a musím vyviesť trošku z omylu ľudí, ktorí by sa radi na mesiac pozreli, tak vážení pozorovatelia... Teraz vás upozorňujem, že ak sa chcete naozaj pozrieť na mesiac a vychutnať si to, ako mesiac vyzerá, nepozerajte sa na neho v splne, pretože spln znamená, že sa vlastne to slnko pozerá na mesiac priamo spoza zeme. To znamená, ako keby na mesiaci bolo poludne. A takisto ako u nás na zemi, hlavne na púšti, aj na rovníku, keď je mesiac priamo nad hlavou, tak vlastne človek nevrhá žiadny tieň, a toto isté sa deje aj na mesiaci. Žiadne povrchové útvary, ako sú krátery, pohoria alebo akékoľvek nejaké kaňony, ktoré tam sú, tak vlastne nevrhajú tieň. Mm -hmm. A v splne teda vidíte úplne plochý ten mesiac. Keď chcete naozaj si vychutnať tie povrchové útvary, keď sa chcete poriadne na mesiac pozrieť a pokochať sa ním, tak treba pozerať na mesiac v takej tej prvej alebo poslednej štvrti, teda týždeň pred splnom alebo týždeň splne, tak, aby naozaj tie tiene boli čo najdlhšie a to je potom naozaj nádherný pohľad. To áno, môžem potvrdiť, skúšal som, pozeral som, naozaj je to Ty tak. Ty <laughs> máš má, má, doma. Mám, mám, jasné. Keď si hovoril o tých útvároch na mesiaci, vieme, že sú tam moria a napriek tomu tam moria nie sú. Ako to je? Áno, áno, totiž to... Ono to má súvis s históriou poznávania mesiaca, totižto to kedysi v stredoveku a iste aj v antike, kedy ľudia dávali prvé také dnes známe mená tomu mesiacu, kedy si ho volali Selene alebo volali ho Artemis, volali ho Luna. Ale zaujímavé, že názov Luna je, pochádza zo staroslovenčiny. Mm. No ale to zase tie, môžeme <laughs> potom. Tak, čo sa týka tej histórie poznávania Mesiaca, ľudia si dlho mysleli, ešte v stredoveku, ešte Giordano Bruno e, si myslel, že, že na Mesiaci sú nejakí lunetici, keď to tak mám povedať. Yeah. A že, že je normálne obývaný nejakými živými bytostiami, ktoré sa tam kľudne môžu aj kúpať v tých tmavých častiach, ktoré už vtedy si ľudia mysleli, že sú Moriami ale ukázalo sa, že to vôbec tak nie je. Aj keď dnešné poznatky nám hovoria, že trošičku vody by sme na to mesiaci vedeli nájsť, a možno nie ani trošičku, ale dostaj vody. Ale druhá vec je, že tie tmavé časti sa naozaj historicky teda začali nazývať moriami, a v 17. storočí, kedy bol objavený ďalekohľad na začiatku toho 17. storočia, a potom tí prví lunológovia, alebo teda selenografi, tak to musím tak povedať, nie lunológovia, to sú, to sú, to sú mesační geológovia pozemskí, ale selenografi, to sú tí mapovači mesiaca, tí, ktorí mapovali mesiac, tak tí skutočne začali dávať tým častiam, tým oblastiam mená a keďže sa tradovalo, že to majú byť moria, a hoci keď tam namierili aj ďaleko hľadi, tak žiadne moria nevideli, nevideli ani tých obyvateľov mesiaca, ale ostali verní tradícii a hlavne človek, ktorý prvý začal dávať tie mená, to bol Ričoli v 17. storočí, v polovici 17. storočia, tak tento človek si myslel, že... Tradovalo sa to, takže tá psychológia poznávania mesiaca a vplyvu na ľudí bola veľmi silná v tom období. Takže on začal dávať tým oblastiam, teda tým moriam, mená podľa vzťahu k tomu, ako môžu pôsobiť na ľudí. Čiže more tichá, more, more snov, more pokoja, mm. more búrok hej, a podobne. No, čiže to bolo v tom 17. storočí. Ale treba naozaj zdôrazniť, že o žiadne moria tam vôbec nejde. Všetky tieto tmavé oblasti, ktoré na e, mesiaci môžeme vidieť, sú v skutočnosti sopečného vulkanického pôvodu a sú to vlastne také... E, znížené obrovské platne, do ktorých sa vyliala láva v období, kedy ten mesiac naozaj bol zahriatý na asi 1200 až 1300 stupňov a skutočne bolo obdobie, kedy tam fungovali sopky, kedy skutočne sa tá hornina tavila a vyliala sa v podobe takejto pretavenej čadičovej horniny, ktorá je tmavá, čadič, bazalt, tak do takýchto podvob týchto plošín. A Nazýva sa to síce moria, ale napríklad, keď tam ľudia začali teda pozerať aj ďaleko, a dokonca už predtým boli nejaké výhrady, že či to naozaj sú moria, pretože na Zemi tie moria, alebo ktorákoľvek vodná hladina, odráža ako zrkadlo obraz a teda vlastne v tých čiernych častiach by sme mali vidieť odraz Zeme. Zeme ale to sa nedialo, takže už vtedy ľudia mali pochybnosti, či sú to naozaj vodné moria. No ukázalo sa, že sú to čadičové, bazaltové, no. takéto už spevnené časti. Je treba povedať napríklad aj to, že tieto moria sú predovšetkým na strane privrátenej k Zemi. Na opačnej strane, čo vieme od roku 1959, pretože dovtedy sme nevedeli, ako vyzerá odvrátená strana, až potom Luna 3, satelit ruský preletel na opačnú stranu, odfotil nám ju a zistili sme, že tých morí je tam... Enormne málo, takmer žiadne. A toto je tiež jedna veľká záhada, ktorá sa s tým mesiacom spája. Prečo na našej strane a prečo na opačnej strane nie? Vyzerá to tak, že naozaj tie slapové sily, tie gravitačné sily spôsobovali to, že tá vulkanická činnosť bola predovšetkým na strane privrátenej k Zemi. Ale či to tak naozaj bolo, na to nemáme dnes odpoveď. A je naozaj taký veľký rozdiel, teraz nemyslím z, ohľadu, z pohľadu tých morí, ale e, všeobecne e, rozdiel medzi tým, ako vyzerá tá privrátená strana a tá je odvrátená obrovský. Pretože na tej privrátenej strane je asi 60 toho povrchu pokrytého práve moriami a na opačnej strane ani nie 6. Mm -hmm. Takže tam je naozaj veľký rozdiel. Keby sme mali tú stranu otočenú k nám, tak by mesiac bol podstatne jasnejší. Ako je teraz. Viac svetla by svetla, pretože to sú svetlé horniny, ktoré sú tam uh -huh. a nie sú pretavené. To sú tie pôvodné horniny, z ktorých mesiac vznikal. Zatiaľ, čo na našej strane, sú práve väčšina z nich v podobe tých morí pretavených hornin. Je už tá druhá strana tak dobre zmapovaná, ako tá privratená? No, jednoznačne. Čo sa tohto týka, tak už v 90. rokoch sonda Clementine nám zmapovala mesiac a potom prišli ďalšie sondy, kde máme dnes mapy s presnosťou jedného metra. Uh -huh. Čiže my máme naozaj vynikajúco zmapovaný mesiac a to sme aj potrebovali. Pokiaľ chceme do budúcnosti ten mesiac využívať, ako sa teraz chystá celý ten projekt Artemis, tak jednoznačne musíme mať zmapovaný mesiac veľmi podrobne a dokonca aj musíme si vyberať miesta, kam chceme pristať. Tak, ako to robilo Apollo. Apollo tiež musel najskôr mať dobre zmapovaný ten mesiac, aby si vybrali plošiny, rovné miesta, pretože Apollo nemohlo inak pristávať ten pristávací modul, jedine na nejakých rovných častiach. Teraz je to už inak. Tá te technológia naozaj pokročila. Dnes nám je v podstate jedno, kde pristaneme. Môžu to byť náhorné plošiny, môžu to byť kopce, môže to byť akokoľvek zvrásnený povrch, alebo s akýmikoľvek prekažkami. Ale druhá vec je, že hľadáme na tom mesiaci oblasti, kde sa oplatí prístať. A kde sa má oplatiť pristať, no je to predovšetkým tam, kde by sme mohli hľadať nejaké stopy vody, aby tí e, lunonauti, alebo ako ich teda mám nazvať, apolonautov nazývali tých, ktorí boli v projekte Apollo. Mm. Tak teraz Artemisonauti, Artemiso Artemonauti. Artemonauti, tak títo, a má to byť až doskoro, v roku 2025 sa už predpokladajú prví, ktorí by mali pristáť a priamo už na to mesiaci sa hýbať. Takže tam sa hľadajú miesta, kde by oni mohli ostať nejaký dlhší čas a dokonca sa chystajú samozrejme v rámci toho projektu Artemis aj stále už stanice, ktoré by boli nastálo na tom povrchu. a, a tí, lunonauti by sa jednoducho aj, už len striedali, Monauti, da dajme tak, tak by sa jednoducho už len striedali na misiách tam, na tej stanici. Takže potrebujeme nájsť také miesta, kde naozaj je dostatok aj horní, ktoré sa dajú využiť, ale aj dostatok prvkov, ktoré sa dajú napríklad použiť na rast vegetatívnych nejakých tých hmm. rastlín, aby nás to dokázalo zásobovať ako si sebestačne, aby tie bio kapsule mohli byť. Takisto pokiaľ by bolo možnosť, tak aby sme sa dostali k vode čo najlepšie a dokázali ju dostať z tej horniny, pretože sa ukázalo, že na mesiaci vodu máme. Sice nie v takej podobe, ako by sme čakali a ako sme očakávali pri skúmaní Marsu, kde sa ukázalo, že tam sú doslova veľké ľadové plochy zamrznutej vody, ale čo sa týka mesiaca, tak tam je vmrznutá do horniny. Čiže my by sme vlastne museli z tej horniny ťažiť doslova a takýmto spôsobom tú vodu dostávať potom k tým kozmonautom, mm. tak aby sme, aby sme naozaj dokázali tam prežiť nejakú dobu a aby sme si všetku vodu nemuseli vláčiť zo Zeme. To by bolo trošku no. nákladné. Ja sa ale vrátim trošku k tej histórii toho mesiaca, ešte je tam zo takých fascinujúcich vecí. Hovoril si, že sopečná činnosť bola všetko tak. Prečo nemá atmosféru? Kam sa podela? No. On ako nejaká tam je, ako taká vraj, nejaká veľmi riedka alebo ja. symbolická viac To je. je naozaj symbolické, keď si zoberiete... No, keby sme, keby sme to mali nejako, neviem, či to vieme prirovnať, ale keď to poviem tak, že keby ste zobrali všetky čiastočky, ktoré víria nad povrchom mesiaca a dali by ste ich dohromady, tak by ste zistili, že celková hmotnosť tej atmosféry je 10 tón. Mm -hmm. No to je nič. nič. Hej. Vzhľadom na to teleso, ktoré má priemer asi 3,5 tisíca kilometrov, čo je síce 4 krát menej ako čo sa týka našej Zeme, veľkosť, ten priemer, ale predsa je to naozaj veľké teleso, tak kde sa to naozaj, to je nič. Jednoducho tam atmosféra nie je. Keby ste pleskli astronaut pri astronautovi, že by mal otvorenú helmu a ťuk, chceli by ste sa s ním rozprávať, tak sa nedokážete rozprávať, pretože nemá čo prenášať ten zvuk. Jednoducho atmosféra tam nie je a skutočne by ste sa nepočuli. a Pravda ale je aj taká, že mesiac nikdy atmosféru nemal. nemal nikdy. Nie, mesiac nikdy atmosféru nemal. To, sme, to sa ukázalo jednoducho. V, no, čo považujeme za atmosféru? Toto je dôležité. Hej, to aby sme nejaký plynný obal okolo tela. Keď sa tvoril, tak samozrejme ten tým, že... Ja som to spomínal na začiatku tým, že teja do nás vrazila a vytvoril sa akoby taký oblak plynoprachový oblak z tej zeme a v rámci neho sa vytváral mesiac, ono tam bol prstenec z hmoty okolo zeme, potom postupne sa teda ten mesiac dotvoril, tak v skutočnosti možno v tých počiatkoch aké si plyné častice okolo mesiaca boli. Ale tie vyprchali okamžite, pretože mesiac nemá dostatočnú hmotnosť na to, aby si tú atmosféru dokázal udržať. On nemá ani možnosť to zvládnuť, pretože kozmické žiarenie, predovšetkým slnečné žiarenie, to nie sú len svetelné lúče, ktoré nás ohrievajú. Ale to, že nás ohrievajú, to sú skutočnosti častice, ktoré do nás narážajú. A tak ako narážajú do nás, tak takisto narážajú do všetkého, čo je medzi nami a tým slnkom. A takisto narážajú aj na povrch mesiaca, ale aj do tej atmosféry, ktorá ak tak pri tom začiatku mohla na okolo toho mesiaca byť, kým ešte ani nebol vytvorený. Ale všetky tieto, teraz neviem, či nepožijem čechizmus, prchavé látky, toto... To, Také Myslím, tie sú... že existuje aj v Slovenčine výraz prchavé. Tak to hano? som rád. Mm -hmm. Takže tie prchavé látky skutočne unikli okamžite týmto tlakom žiarenia a nemali ako byť utiahnuté pri tom mesiaci. Jednoducho tá gravitačná sila to nezvláda. Mm -hmm. Povedal si ešte jednu zaujímavú vec, že teda keď si hovoril o tom pristávaní, že je to jedno, že či to je plošina alebo kopec, sú hory na mesiaci? Na mesiaci, na mesiaci je kopec hôr a každý jeden pohľad na ten mesiac keď je v prvej fáze, teda v prvej štúdii a vo poslednej najkrajšie to vidieť. Tých pohorí tam máme naozaj veľmi veľa, nielen moria, ale máme tam veľmi veľa kráterov, obrovské množstvo. Čo sa týka Zeme, na Zemi by ste našli tak do 150 kráterov, o ktorých vieme, že existujú doteraz. Na mesiaci ich je už dokumentovaných viac ako 500 tisíc kráterov. A samozrejme, keď máte kráter, tak na okolo sa vždy, keď dopadne nejaké teleso, hlavne teda, keď je to takéhoto impactného charakteru, že, že, niečo do toho mesiaca vrazí, ako do nás nejaké telesá, keď vzniknú meteoritické krátery, tak do mesiaca toho bolo teda nasúkaného naozaj hodne a je to tam vidieť. Takže vlastne vždy na okolo takého krátera sa vytvorí akoby taký lem, ktorý je vyvýšený a už to môžeme nazývať pohoriami, ale samozrejme aj v tom období vulkanickej činnosti skutočne sa vytvárali takéto, takéto reťazce, pohorí, Ale to najdôležitejšie je, tých najviac samozrejme takýchto pohorí je práve po tých dopadoch meteoritických telies. A vie sa aj nejaká výška? Že ja neviem, najvyšší vrchol na mesiaci, je to zmapované? Nie to, je to sa samozrejme vie. Teraz si ma teda prekvapil <laughs> touto otázkou. Na toto pripravený nie som, koľko, aká je výška. No, vieme, že... Na Marse to, tam je najväčšia sopka, tam je Olympus, Olympus Mons, Mons, ten má myslím 12 kilometrov, čo sa mesiaca týka. Tam tie pohoria nie sú tak vysoké, niekoľko kilometrov do výšky to iste má, ale na to to ti neviem Dobre, to povedať. necháme pre poslucháčov, nech si to nájdu na Wikipedii napríklad. A, tamto, ale čo tamto, môžem povedať, bude, tak no? napríklad, čo sa kráterov týka, tak tie zase Máme tiež zmapované veľmi podrobne, vieme, aké majú hĺbky a tie najhlbšie majú hĺbku asi 12 km. 12 km? 12 do km hlbky. do hĺbky, áno. A to už vlastne, oni prenikajú priamo do plášťa, tam už ono... Niektoré časti mesiaca majú kôru hlbokú až 60 km. U nás to tak nie je. Na Zemi je tá, tá kôra hlboká len niekoľko kilometrov, ale na mesiaci je to až 60-70 km a to je naozaj dosť. Ale sú oslabené miesta, a napríklad aj v niektorých z týchto kráterov, práve tých 12 km hlbokých, to je Bale, kráter Bale, tak tam naozaj vlastne tá kôra vôbec nie je a tam je odhalená priamo, priamo ten pláž, mm -hmm. že tam je vlastne nulová nulová hodnota tej kôry, že už sú tam priamo tie plášťové hodiny. No, dobre, minuli sa mi všetky zákerné otázky, ale ešte jednu mám tak na záver, tak nejako stručne. Prečo je ten mesiac pre ľudí taký zaujímavý, že sa snažíme tam vrátiť a chceme sa tam uchytiť? Je to veľmi prirodzená základňa, z ktorej sa môžeme odpichnúť, pokiaľ chceme sa dostať ďalej do slnečnej sústavy, predovšetkým ľudia. Pretože... Mesiac je práve miestom, kam pokiaľ dopravíme ľudí a hlavne techniku, tak potom štartovať odtiaľ je oveľa menej nákladné ako priamo zo Zeme. A toto je obrovská výhoda aj ekonomická a samozrejme aj praktická, pretože... Jednoducho tie súroviny sa nám tu míňajú, my potrebujeme expandovať, potrebujeme buď tie súroviny dostávať na Zem z iných oblastí slnečnej sústavy, alebo sa tam premiestňovať ako ľudstvo v budúcnosti. A mesiac je úplne prirodzené miesto, odkiaľ by sme mali tú slnečnú sústavu začať skúmať a skutočne sa dostávať ďalej a ďalej. Jednoducho je to pre nás zaujímavé aj pri pohľade zo Zeme pre milencov, ale takisto aj pre tých technokratov, priemyselných magnátov a pre každého, kto má záujem poznávať ďalej slnečnú sústavu a vesmír. No pevne verím, že po tomto našom rozhovore, keď sa teda tí ľudia budú zo zeme pozerať na ten mesiac, tak sa budú naň aspoň o čosi trošku inak pozerať ako doteraz. Ďakujem ti veľmi pekne za zaujímavé rozprávanie. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia.